Cesta, pravda a život. Pod týmto názvom sa začiatkom novembra v Slovenskom inštitúte v Ríme uskutočnila výstava Poslednej večere. Originál Leonarda da Vinciho je takmer zničený, preto sa slovenský maliar Stano Lajda rozhodol zrekonštruovať pôvodný výjav. Podujatie sa konalo v spolupráci s Oravskou galériou a Central Art Register. Som nadšený, že som vôbec v Taliansku, v Ríme opäť. Keby mi niekto povedal, že stratím pamäť a by povedal, že ale ty si Talian, ty si sa narodil v Taliansku, tak ja mu veľmi rýchlo uverím. Aj dnešný večer bol veľmi príjemný, ten zájem je veľmi spojený s tým vzťahom k Leonardovi, že hádam neexistuje človek, čo by takéhoto človeka neuznával alebo neobdivoval. Som úplne úžasnutý celou tou prácou pána Lajdu. Presne to zapadá na nášho konceptu propagovať úspešných Slovákov, významných Slovákov, slovenské umenie tu v Taliansku. Takže ja som veľmi rád, pretože splnilo to svoj účel. Je to veľmi pekná symbolika, že Slovák prináša Talianom ich umenie v našej nejakej optike, prezentácii, v našej forme, ale teda so snahou maximálne priblížiť tú realitu, ktorá je. Takže, a je to aj symbolické, že to Slovensko teda má čo ponúknuť aj v tom talianskom prostredí takouto formou a zároveň, že to Taliansko je skutočne neuveriteľným zdrojom inšpirácie. Poprvýkrát sa s Lajdovou rekonštrukciou Poslednej večere mohli návštevníci zoznámiť v Oravskej galérii v Dolnom Kubíne v roku 2019. Odvtedy ju mohli záujemcovia uvidieť na viacerých miestach doma i v zahraničí. Dolný Kubín je malinké mesto, neporovnateľné s večným Rímom. A tam po uvedení, keď tie tisícky ľudí chodili dennodenne do galérie v malom Dolnom Kubíne, boli obrovským zadošťučinením, radosťou, nielen pre autora, aj pre nás v galérii, že sme takúto výstavu pripravili. Obrovské množstvo edukačných hodín odznelo. Ľudia chodili so záujmom a všetky tie nové poznatky, ktoré Stanko Lajda získal, vyčítal a napozeral, sa dostávali do širokej verejnosti. Ten pocit sa dnes zopakoval. Opäť tu bol záujem ľudí. A vždy je krásne a rozhodujúce, keď ako keby prišlo poďakovanie za tú úžasnú robotu, neúnavnú, ktorý ten reštaurátor, v tomto prípade Stano Lajda, dennodenne odvádzal na Poslednej večeri. Aktuálna výstava v Ríme bola symbolickým návratom rekonštrukcie Poslednej večere do rodného Talianska. Všetky cesty vedú do Ríma. A nakoniec je to naozaj asi také naplnenie sná, že to, čo sa roky snažil, došlo na miesto, odkiaľ tá inšpirácia vzýšla. Pre neho bol Leonardo vždycky základom, inšpiráciou pre jeho diela, pre jeho voľnú tvorbu. Rím je slovenské mesto. To je najstaršie a najväčšie Slovenska, prvé slovenské mesto. Malo si to uvedomujeme, ale je to tak, lebo tu máme tie korene našej najdávnejšej minulosti, tu nachádzame skutočne od antiky tie najdávnejšie artefakty našich vlastných dejín. Ale tu nájdeme aj naše, možno najvýznamnejšie osobnosti, je tu pochovaný svätý Cyril. Máme tu najväčšie artefakty našich literárnych dejín a minulosti, dokumenty, ktoré sa týkajú našej štátnosti, takže aj z tohto hľadiska to Taliansko je v nás a my sme v ňom. Leonardova Posledná večera zobrazuje rozlúčku Ježiša s apoštolmi pred ukrižovaním a označenie jedného z nich, ktorý ho zradí. Dodnes sa zachovalo približne 40% originálu. Maliar a reštaurátor Stano Lajda venoval 10 rokov vedeckému skúmaniu, ako Leonardova maľba mohla pôvodne vyzerať. Výsledkom je obraz široký takmer 4 metre, ale aj dvakrát vypredaná publikácia či udelenie ceny Egona Ervina Kiša za literatúru faktu. Splnil si svoj sen, išiel za niečím, čo nie každý dokáže. Chcel niečo vidieť a keďže nikto mu to nemohol dať, tak to musel urobiť sám. Posledná večera je jedným z najznámejších aj najkopírovanejších diel svetového umenia. Svojich obdivovateľov nestráca ani po viac ako 500 rokoch od svojho vzniku. Spája Leonarda s tým 21. storočím. Ja si myslím, že je potrebné si uvedomiť, že my nie sme úplne iní ľudia ako tí, ktorí žili v čase renesancie. Že tiež máme svoje radosti, starosti, bolesti, tiež hľadíme na veci a to spojenie tej minulosti a súčasnosti je tak prirodzené a tak dôležité. Hlavným partnerom výstavy Poslednej večere Stana Lajdu v Ríme bol Central Art Register. Je to verejná databáza umeleckých prác, ktorá autorom ponúka ochranu ich diel aj možnosť ponúkať ich verejnosti.
Podpora z druhých strán, či už psychická alebo aj finančná, je veľmi dôležitá diplom pre umelca, výtvarníka, pretože mu dáva určitú slobodu, príležitosť prezentovať svoje veci, tvoriť. V tomto prípade Kubikum na čele s pánom inžinierom Tabačkom sa ukázalo ako granda. Ja poznám pána Mariana Tabačka dlhé roky a vždycky mi prijal a fandil mi a teraz to vyvrcholilo v podpore našej cesty do Talianska. Som mu veľmi vďačný a bez tejto podpory by sme asi zostali doma, nemali by sme možnosť ukázať tieto veci v Taliansku, takže určite takýmto ľuďom ako on patrí veľká vďaka.